Milí diváci, 7 dní prešlo ako voda. Ešte keď bolo počasie počas týždňa také príjemné, slnečné, potom sa zdá, že aj čas akosi krajšie a rýchlejšie letí. Marec je v plnom prúde, jar je pred dverami a pred dverami je aj naše vysielanie, celá naša hodinka v slovenskom jazyku. Sme radi, že ste zaostrili vaše pohľady na túto reláciu a prvý príspevok, rozhovor s jednou výnimočnou ženou, vznikol na podnet oslavy ženy pri príležitosti Dňa žien. Príjemné sledovanie. 8. marec, Deň žien. Rozmýšľala som, aký typ žien sa mi vlastne páči a prišla som na to, že mám rada ženy, ktoré sú zaujímavé, originálne, tvorivé, talentované v nejakej oblasti, ktoré ma v niečom môžu inšpirovať a ktoré sú také sympatické, nežné a zároveň silné. A jedna taká sedí teraz so mnou v štúdiu, je to Dragana Olujčová zo Starej Pazovy. Dragana, vitaj. Dobrý deň. Aký máš ty názor na Deň žien? Oslavuješ ho? Myslíš si, že je taký sviatok dôležitý? Ja myslím, že je sympatično presleviť, inak sa urobí veľká rázlika v ostalých dňach, ale nič posebno. Ja som sa s tebou asi 2-3 krát stretla v Starej Pazove na nejakých výstavách, kde boli vystavené aj tvoje práce. A pamätám si, dobre, to bola modrá, tyrkysová, morský, podmorský svet, ale videli sme sa dávnejšie. Za ten čas, čo máš nové, ako sa ti darí, na čom teraz pracuješ, čo tvoríš nové? Pa u mňa na veky bola čo novo, ale teraz konkrétno je to séria nových rybicov. A je to religiózne témy u mňa, robila som tieto anjele, ktorý sa nám tu... Takže to ide od mora pa do ikonov aj do religióznych témov, takže u krug. U mňa sa stále voľa čo robí. A my sme chceli nahrávať u teba v ateliéri, ale momentálne sa to nedalo, tak sme potom všetky tie krásne obrazy preniesli tu. A keď som ich nosila, niektoré boli ťažké, niektoré ľahšie. Aké materiály najčastejšie používaš a kto ti pomáha vyrezávať tie rôzne tvary? Pa to je Medi Japan, to je vrsta od dreva. Uglavnom ja to sama vysekavam, ja sam naučila sama koristiti ubodnu testeru, zato že moj tata, ja mu to dosadilo, s početku on to mne secka, u čugod ja nakreslim, a potom ljem razvravo, evo tebi testera, pošto moj tata na srpskom razvravo, evo tebi testera, ti to sama iseci. A niš, ja sam mislela naučit, zapalila sam, a ja imam. A i tako mic po mice i naučila sam sama seckać, teraz vijem super viseknuć, ženje, mislim, velja niš miriglać, uvežbala sam. Super, ako sam v úvode hovorila, že mám rada ženy, ktoré ma môžu v niečom inšpirovať, tak toto je pre mňa inšpirácia, pretože ja mužovi hovorím už asi trikrát, že túto jar, keď bude teplo, že ma musí naučiť robiť s tou pílkou, lebo ja sa chcem naučiť z tých paliet drevených robiť nejaké lavičky, nábytok, tak si ma v tom inšpirovala. Aké najčastejšie používaš farby a techniky? Ja by som ani nevedela určiť, čo je toto, či to je nejaký olej, akvarel, či čo to je, aké techniky a farby? To sa akrylné farby, oni sa veľmi slične uľaným farbám, ale sa na akrylnej báze friško sa suši a nemajú miris, pošto mi miris uľaných bojov smeta. Takže ja robím akrylným, ale veľmi kvalitetným. Evo, môžem vám aj ukázať. Nech sa páči. Toto sa vlake francúzske, ktoré je sa veľmi kvalitetné, pokrivné, takže dugotrajné, takže sa oni dobrá zamena za uljane farbe. A toto sa ribice na Medi Japanu, ktoré sa rezbarene, oslikane, oni sa moje autentične ribice. Ja som ich sama smislila. A okrem v tej taške, ktorú aj diváci naši uvidia potom, videla som okrem farieb aj nejaké v škatulke, nejaké ceruzky. Ty aj robíš kresbu? Naravno. Znači, ja keď započínam jednom bolkeru sliku, lebo váču, uglavnom ja to kreslim s ceruzkovo, lebo s farbama, naravno. Zato že keď sa započína s farbama, týmto drevenima, keď sa prieko robí slika, oni sa pekne pokrivu a i ništa ne vidia. Keď sa robí z običnou ceruskou, ten trag aj ďalej ostáva mocnije, takže ja drevenim farbam uglavnom kreslim. Uh-huh. Ešte ma zaujíma, videla som na Instagrame nejaké tvoje fotky, ako ty v ateliéri tvoríš. A
Ja mám taký pocit z toho, že tam je aj káva, aj hudba. Tak ma zaujíma, keď tvoríš. Kedy najčastejšie, či možno v noci, počas dňa, aj akú atmosféru máš okolo toho rada? Musíš byť sama, alebo môže byť niekto pri tebe? Ako kedy. V hlavnom inspirácia a ideje sa javljaju u toku procesa rada. Znači ja očo robim, a i potom sa javi ideja, aha, mohla bi tak, mohla bi. Ja to potom mam potrebu to čo drugo urobit, a ja ne prestavam. Kad to raz se uvari kava i pusti muzika, to ne prestava, kad ja ne završim ljubo ribicu, ljubo sliku. Takže to trva godinama nekedi. Potom z tých fotiek je taká veľmi príjemná energia, keď tam ja až cítim tú vôňu kávy, ty do toho Instagramu aj hudbu niekedy pustíš, tak to je zaujímavé by bolo sledovať ťa pri práci. Počas minulého roka všetky médiá boli preplnené korona. Ten koronavírus ovplyvnil nejak tvoju tvorbu, alebo naopak tým, že bola izolácia, karanténa, že si mala viac času na tvorbu, alebo možno tá korona aj negatívne ovplyvnila tvoju prácu? Pa, keľko som jej dozvolila, telko uticala. Ja som jej nedala veľa. Ja som každý deň si odlučila, že bom robiť jedan akvarel na deň. Mada ti akvareli ipak bolje inspirisani patnjom i ovako imali tem jedan prizvuk zatvaranja i sete. Ipak se to upecane ribe, čo sam ja robila akvarele, ali ipak to je odraz enjeho času kada ta dela nastala, tije ribi, tije akvareli. Takže oni sa jedan pečat i zaostavština od toho karantina i čo sam ja tedi robila. Dobre, teraz by som prešla k tomuto katalógu. Ja viem, že ty si mala výstavy aj samostatné, či kolektívne? Mala som 3 samostatné i sencia, 3 kolektívne. A boli v Srbsku? Ale to chcem, aby si nám porozprávala o Japonsku aj Kanade. A môže. A mala som aj kolektívnu izložbu i Temišvaru, aj Makedónii, v tomto Skoplju. Gdje sam ešte mala. Mala sam Bugarske i Sofiji, ali to sam ja ne išla tam. Ja sam to uglavnom posilala slike, aljebo sam konkurisala i potom dalje to bolo organizovano. V Temišvaru sam bola. To sme v Temišvaru tamo i robili slike, a potom sme mi naknadno prišli na svoju izložbu gdje nam Savez Srba v Rumuniji organizovao kolektivnu izložbu, takže sam tedi bola. A v Japanu to bol konkurs, na kjer sam se ja prijavila, a i tu sam prešla. Takže potom prvo bola izložba u Beljehradu, potom bola v Japanu, potom bola v Kanadi, bola i na Novom Zelandu. Takže to je jedna izložba koja obihadza svet. A na tu výstavu si poslala jeden alebo viac obrazov? Jedan. A aký to bol? Aký tam bol motiv, obraz, čoho? To boli tieto tu sovy. Aha, sovy. Sove, mada na tom konkursu sam ja prešla vakelko rokov uzastopno, ne mislim že sam 3 raz, takže ne izlagala sam ljem raz Japanu nego vakelko raz. A to si ani neviem predstaviť, ty máš aj také veľké obrazy. Ako sa taký obraz posiela cez more na výstavu? Toto ka boli zadati propisani standardi, ktorý sam mysleli ispoštuje, to boli radovi na papieru. Oni boli isključivo akvarel tehnikom. Znači, mislila bi na papiru i akvarel tehnikom, a tema bila slobodna, tako že sam potom ja sama u okviru toho vibrala že budu sovice. Tako že oni to ljako spakuvali i oni je slijavi onom gdje god kceli. I potom oni tam do ih ramovu to uramili i predstavili naše radove za Srbiji. Zaujímavé. A čo sa týka najbližších týždňov, mesiacov, tej najbližšej doby, aké máš plány, aké máš ešte sny, ciele teraz na najbližšie obdobie? Pa teraz som povolaná do Bačkej Palanky v aprílu, aby som mala samostalnú izložbu, takže sa u toku pregovori. A prošlýho roku mi dosť izložbou bolo odkázano, tak ešte sa nevie, čo sa realizuje v tomto roku, a čo prepadne, zato že niekedy galerije i ďalej nerobili, niekedy im sa premenil plán i program, urobili nový program za tento rok, a to čo bolo v prošlom, to sa viac nerata, takže tento rok je trocha neizvestný. A my keď sme sa dohadovali na tomto stretnutí, ty si hovorila, že niektoré dni nemôžeš, lebo si v škole. Neviem,
ty ešte ako študuješ alebo učíš v škole? Ja som profesorka likovnej kultúry v srednej škole tu v Pazove. Vidíš, tak to som nevedela. A okrem toho sveta výtvarné umenie, kreslenie, maľby, aké máš ešte iné nejaké záľuby, hobby, ktoré ti robia radosť? Čo rada robíš? Vlastne tohto kreatívneho sveta veľmi volím, ľubím aj fitness, redovna som na fitnessu, takže to je moje dodatno vrijeme, ktoré prevádzam van ateliera. Mada rád v ateliéru aj uopšte by vakto mohol sekať s testerova i všetko to robiť, ipak myslím mať snagu. Myslím trocha ide na fitness, nemôže baš byť tek tak način aj nosiť to, aj robiť, takže na fitness idem redovne. Môžem potvrdiť, že kým sme všetky tieto obrazy vynosili do štúdia na druhé poschodie, tak som sa aj poriadne zapotila. Dobre, tak ja ti veľmi pekne ďakujem zatiaľ za rozprávanie a budeme v rozprávaní ešte pokračovať, ale poprosila by som ťa, aby si ma previedla tou našou štúdiovou galériou a aby si mi niečo porozprávala o obrazoch ďalších. Máš. Tak Dragana chcela, aby sme sa najprv zastavili práve pri tomto obraze, lebo, ak som dobre pochopila, je najnovší. Medzi najnovšími. Tak nám niečo porozprávaj o tomto. Toto je nová ideja v mojom prístupu i pohľadu na celosť lekárstva. Znači, to čo som ja doteraz robila na klasičných formách, na platnu i na mediapanu, tým sa mi jedan deň javila ideja, ajde nak ja tem jedan koral vyberiem z mora, nak to bude totálno jedna forma, ktorá je slobodná, nije ograničená strogim ivicama. Takže som potom premenila totálno pohľad na predstavljanje tejto temi. A čo sú, ako vznikli tieto 3D nejaké vypukliny, čo to je, ako to vzniklo? Pa to je piesok, ktorý som pomiešala s drvofixom, aby sa urobila ako jedna mokra tekstúra, ktorú som ja poslije ďalej rozporiedila, ona sa za podlogu zalepila, a je ďalej preko som robila normálnu sliku. A piesok často koristím v slikách, zato že to sastavni deo i mora i koralova i ona mi pomaha aby sam dostala tu jednu strukturu, nego nazaj to liči na jedan koral, na more, aby to bolo hrapavo. A toto je už hotový obraz? Hotový. Ako dlho ti trvalo, kým si to od prvého až do posledného kroku spravila? Pa nie to u mňa dlho, ja nemám baš strpljenja aby to dlho trvalo, ja ke mám ideju, ke ja to svoje hlave vidim ako to vizera, ja nemám pokoja kým ja to ne urobim. Takže 2-3 dni. 2-3 dni a takáto krása vyjde. 2-3 dni, ale naozaj po celý deň sa to robí. Ďalej naša Dragana navrhla, aby sme sa pozreli na takéto krásne ryby. Poviem vám, že sú aj dosť ťažké. A vraj to kedysi bola nejaká stará drevená škatuľa. Povedz nám príbeh okolo toho. Epa to táto donesú z robote ovakú škatuľu od Mediapana. I mala len 4 stranice, tak trocha aj rozklopená. Aj to mne tak stalo ateliéru. Ja som to hľadela. I len jeden deň som sa setila, jo, tohto vyseknem rybice. A potom som vysekla, robila som reljef, oslikala i oni naozaj bolje hit ke sam ih tek urobila, ke sam ih izlagala. To všetkim bolo tako čudne kao ako je ni klasična slika ni gutera z ribe. Takže to tak začalo všetko od tihto ribov pa potom korali, a na kraju tieto najmenšie ribice. A keď máš hotový obraz, kto prvý ho vidí? Možno niekto doma z tvojich blízkych a ako oni na to reagujú? Oni sa už navikli, oni uglavnom dochádzajú, nek vidia čo robím, ako mi ide, alebo eventuálno táta niekedy sa spýtuje ti na čím vláčo pomôcť, aj potom oni vidia, alebo sa tak spýtuje, joj čo ti je to. Niekedy baš aj neschvatajú, ale keď ja to završím, potom ipak sa im páči. A niektoré tvoje diela, výtvory sú aj na predaj?
Sa, ali uglavnom ljudi sami volaju i pitaju ja bi sam konje, ja bi sam ovo, a potom ja to urobim po ih želji. A ti eto morske slike uglavnom merkujem za sebe. A toto je posledný, tretí obraz, o ktorom sa budeme rozprávať, ktorý opäť vybrala Dragana. Prečo práve tento? Tak tento som si vybrala, pretože on mal byť v decembru na izložbe, ale korona nám pohubila izložbu, takže pázove nebola kolektívna izložba, ktorá mala byť. Pa som zato baš tento vybrala, nak sa vidí, pošto nemohla sa vidieť tohto roku. Krásne. Ja ti veľmi pekne ďakujem, že si si našla čas, že si bola taká ochotná a toľko krásy si nám doniesla do štúdia. A dohodli sme sa, že keď budeš mať hotovú rekonštrukciu v ateliéri, tak potom prídeme na návštevu k tebe. Naravno. Žiaci hudobnej školy Ľubinka Laziča z Vojky mávajú pravidelne aj verejné hodiny, ktoré sú súčasťou programu výuky na tejto škole. Žiaci sa tam učia hrať na klavír, gitaru, tamburínu, husle, flautu či na kontrabas a na verejnej hodine predviedli diela klasickej hudby od populárnych svetových aj domácich skladateľov, ale zahrali aj ľudové piesne. Program odsledovala kolegyňa Zdenka Kožíková a po koncerte sa s mikrofónom vybrala do zákulisia. Klavír, gitara, tamburína, husle, flauta a kontrabas sú to hudobné nástroje, na ktorých sa žiaci majú možnosť učiť hrať v hudobnej škole Ľubinka Laziča vo Vojke a verejné vystúpenia sú súčasťou programu výuky. V tejto škole je momentálne vyše 50 malých hudobníkov. Veľký je záujem o gitaru a na tej sa učia hrať aj traja chlapci zo Starej Pazovy. Ja hrám už 4 roky v tejto škole a hrám na gitare. Vysvetlíš mi prečo gitara a ako je tu nás sa učiť? Pa začal som sa učiť, tak chcel som učiť, počul som za muzičku školu tentoka Sládok, čo hudú harmoniku, te hudie teraz cez leto. Ja som počul, že ide do školy a potom sme ja i Daniel povedali, ajde ideme aj my probúvať, evo nás. Prečo gitara? To mi, myslím, neviem, tak spadlo mi na rozum, neviem. A povedz mi, koľko je námáhavo chodiť do pravidelnej školy a potom aj do hudobnej? Či nie? Nie veľa. Stačíš? Stačím, áno, no. Čo si hral dnes večer? A dnes som hral etídu vo Adúre od Matea Carcassio. Koľko dlho sa treba pripravať pre takéto vystúpenie? Pa závisí, ak je ťažšia kompozícia, potom načím mesiac aj trochu, ak je ľahšia od, môže byť, týždeň do mesiac dní. Dávid Vujaševič má rád hudbu a chcel by pokračovať v hudobnom školení práve tak, ako aj jeho kamaráti a spolužiaci. Daniel Bako, ktorý je štvrtý ročník a Antun Dech, tretí ročník hudobnej školy. Ja som chcel. Prečo? Čo sa to stalo? Si niekoho pozeral? Niekto sa ti páči, ako hrá? Nie, len som chcel húsť gitáru, lebo sa mi páčilo. Je ťažko naučiť sa hrať na gitar? Nie. Koľko dlho tebe bolo potrebné času, aby si to zdolal? Po rok. Menej. Čo si hral dnes? Srebrné žice. Povedz mi, je ťažko a vlastne koľko dlho treba pripraviť sa pre takéto vystúpenie? Pa, ak sa ťažšie mesiac, alebo mesiac aj pol, ak sa ľahšie 10 dní, 15. A túto skladbu si koľko pripravil? Po 20 dní. Bola tréma dnes, lebo si teraz na veľkom javisku? Nie. Lebo ja som chcel, sa mi gitara páčila, aj potom som, lebo môj jeden kamarát hudol v tej škole klavír a ja som odišiel do tej škole a som začal húsť gitaru. Koľko je to ťažko, namáhavo? Či si niekedy pomyslíš, chcel by som prestať, či nie? Pane, pomyslím si, nie, ani toľko ťažko. A čo je to pekne? Aký je pocit, keď ťa pozerá takto veľa obecenstva, ako teraz v sále?
Pa taký pocit je príjemný, ako super. Čo si ty hral? Romansu. A ty mi tiež povieš vlastne trochu viac o tej skladbe, kto ju napísal a koľko dlho si ju pripravil? Pripravoval som 1 mesiac a napísal ju Anonymous, nie to autor. Verejné vystúpenie je možno najdôležitejšou udalosťou pre mladého hudobníka. Vplýva na rozvoj jeho sebavedomia, zvyšuje koncentráciu a s potleskom prináša odmenu pre úsilie a dlhé chvíle strávené s hudobným nástrojom. Súhlasí s tým aj Anna Havranová zo Starej Pazovy, ktorá do tejto školy ako profesorka gitary nastúpila pred mesiacom. Pedagogická práca však jej nie je neznáma. Ešte kým som bola na štúdiu v Prahe, tak som si privyrábala. Trošku som pracovala s deťmi, no alebo veľa. Tak to sa postupne zmenšovalo tým, ako som postupovala v rokoch, že štúdia, pretože to bolo viac a viac záväzkov, viac a viac koncertov, tak som to zmenšovala, ale nejakú kontinuitu som vždy mala v tej pedagogickej ceste. Tak. A teraz som už konkrétne im akoby profesorka a mám celú triedu svoju, mám ich 15. Dosť sa unavujem, pretože ich je opravdu veľa. No proste je to takých veľa, jeden za druhým a sú všetci rôzni. Tak je to strašne zaujímavé sa dívať, ako si deti ako prijímajú ten nástroj, ako počujú to, čo im ja poviem. A zároveň je to strašne zaujímavé ich potom vidieť, ako to na javisku znie. V úplne situácii, keď nie sme vo dvojom, ale keď nás je tu veľa, keď sa všetci na nich dívame a je to úplne inak a toto bola veľmi zaujímavá skúsenosť pre mňa samú a presne sa pamätám aj na seba, ako to mne bolo, keď som bola tak ako oni, tak ako to mne bolo, keď som musela vystupovať a vidím seba v nich, v každom z nich vidím niečo, čo už viem, tak sa snažím sa s nimi zoznámiť dobre a nejak vedieť s tým niečo urobiť. S každým z nich. Každý má niečo iné a je zapotrebí si to všimnúť a niečo konkrétneho s tým spraviť, aby dieťa to rozumelo, čo má robiť a na sebe, aby vytváralo hudbu, ktorá je v ňom. A v každom je, lebo sú deti opravdu každý z nich ma dnes, tak nemôžem povedať prekvapil, ale ja ich neviem. Tak neprekvapili ma, ale mne ukázali, že vlastne, že to všetko má opravdu cenu a je to strašne pekne. Spredne sú svojich žiakov mala radosť, lebo si dali záležať. Presne som to videla, že práve to, na čo máme pracovať, to vyšlo na javo, že opravdu na to máme pracovať. A taktiež sa mi veľmi páči, lebo som veľmi rada, že vidím, že ma deti opravdu poslúchli v tých nejakých postupoch, ako majú rozmýšľať, ako majú cvičiť, to sa vidí a už za tento mesiac, alebo menej ako pracujeme, sa opravdu vidí a to ma veľmi potešilo. Taktiež ma veľmi potešilo, že deti sú bojovníci a že nikto z nich sa nevzdal. Ale čo, ja som sa snažila im to, aby pochopili vlastne, aby si to prijali, že nikdy sa nesmieme vzdávať, ale musíme do poslednej noty sa musíme bojovať a tak oni si to osvojili a to sú dve veci, ktoré mňa opravdu potešili a dajú mi motiváciu opravdu nad nimi pracovať a zamyslieť sa nad tým, čo opravdu pre každého z nich je dôležité. V rámci februárovej verejnej hodiny žiaci predviedli diela klasickej hudby od populárnych svetových a domácich skladateľov, ale zahrali aj ľudové piesne a v programe, ktorý mal 32 bodov, vynikali aj takí žiaci so základným hudobným vzdelaním, ktorí úspešne zahrali diela určené pre stredoškolákov. Zakladateľ hudobnej školy Ľubinko Lázič bol spokojný s priaznivým ohlasom obecenstva a keďže škola oslavuje už 10 rokov fungovania, naplánované sú koncerty klasickej hudby počas celého roka. Milí diváci, premiéru tejto relácie vysielame v nedeľu 7. marca a 8. je v kalendári veľkými písmenami zaznačené Deň žien. Naši strihači montažéri pripravili pre všetky naše diváčky milý pozdrav, poskladaný z citátov od známych osobností a sú to citáty aj s hlbokými, krásnymi myšlienkami, ale sú popredkávané aj vtipnými výrokmi na tému žena. Žena je koreň, muž je strom. Strom vyrastie vysoko len vtedy, ak má silné korene. Pearl Buck, americká spisovateľka. Najväčšia rozkoš je pohovoriť si so zrelou ženou. Friedrich Nietzsche, nemecký filozof.
Žena by mala ukázať len toľko, aby v mužovi prebudila fantáziu. Audrey Hepburn, britská herečka. Bez slnka nekvitnú kvety, bez lásky nie je šťastia, bez ženy nie je láska, bez matky nie je ani básnik, ani hrdina. Maxim Gorky, ruský spisovateľ. Muž by mal vonku kráčať vždy prvý. Jeho povinnosťou je zistiť, či je chodník pre ženu bezpečný. Indiánske príslovie. Vážte si ženy. Tvoria a vplietajú do všedného života nebeské ruže. Friedrich Schiller, nemecký spisovateľ. Krásna žena sa páči oku, dobrá srdcu. Napoleon Bonaparte, francúzsky panovník. Žene, ktorá má dobrého muža, vidí to každý na tvári. Von Goethe, nemecký spisovateľ. Iba jedna vec by bola horšia, ako žiť so ženami. Žiť bez nich. Oscar Wilde, írsky spisovateľ. Sotva existuje niečo krajšieho, ako byť nápomocný ženám pri zbieraní skúseností. Marcel Achard, francúzsky spisovateľ. Každá žena je krásna, len o tom možno ešte nevie. Miloš Kopecký, český herec. Každý pohľad na ženu je pre básnika dôvod k zamysleniu. Nikolaj Aleksandrovič Dobroľubov, ruský filozof. Proti krásnej žene, ktorá mlčí, nemožno nič namietať. Thomas Mann, nemecký spisovateľ. 100 mužov môže vytvoriť tábor, ale iba jedna žena môže vytvoriť domov. Čínske príslovie. Februára, keď je v kalendári Svätý Valentín a celý svet je plný srdiečok a lásky, práve v ten deň som videla na Instagrame profil Združenie Foxy a keď som si pozrela fotky a prečítala tie príbehy pod fotkami, bolo to také emotívne, že som si povedala, že musím prísť na návštevu k týmto dievčatám zo združenia. Prezrate nám na úvod, čo je to vlastne za združenie, čomu sa venujete, ako dlho fungujete, aké boli začiatky a ako je to dnes. Tak naše združenie sa zaoberá hlavne starostlivosťou, alebo teda zachraňovaním psíkov, ktorí potrebujú pomoc. Čiže je to naozaj hlavne o tom, že pomáhame tým zvieratám, ktoré sa ocitnú na ulici a snažíme sa pomôcť tým najzraniteľnejším, dá sa tak povedať, samozrejme aj tým ostatným. Ale prioritne teda tým, ktorí sú najzraniteľnejší, čiže ak sú nejaké zvieratá, ktoré sú zranené, alebo napríklad takíto malinkí psíci, keď sa ocitnú na ulici, lebo aj to sa stáva, že ich niekto nechá len tak v škatuli. Takže a na tých fotkách som si všimla, že vy pomáhate, aj keď sa niekomu stratí psík, že mu utečie, tak vy mu potom pomáhate toho psíka nájsť? Áno. Takisto, keď sa niekomu stratí psík alebo odíde, nás kontaktujú, pošlú nám fotky a my vlastne zverejníme na našej facebookovej stránke, na Instagrame taktiež a zdieľame to potom po rôznych iných skupinách a hlavne sa zverejní, že sa teda hľadá taký a taký psík, ako ho majú kontaktovať. Kedy ste vznikli, koľko ľudí bolo pri vzniku a koľko ľudí máte dnes v tíme? My sme vznikli 1. marca, naše združenie konkrétne, ale my vlastne fungujeme už dlhodobejšie, hej. Čiže toto nie je úplný začiatok. Naozaj všetci, ktorí sme v tomto, vlastne sa tým zaoberáme rokami. A či už to bolo s nejakým iným združením, alebo aj ako samostatní hráči, čiže vyslovene vlastne fungujeme naozaj už dlhodobejšie. Ešte členov, že koľko máme. My sme vlastne začínali, keď sme založili združenie, zakladali sme ho 3 členky a teraz momentálne sme už na nejakom čísle 15, dá sa povedať, dobrovoľníkov alebo teda volontérov. Super.
Aktívnych členov je menej, čiže aktívni sme naozaj, nie sú všetci úplne tak aktívni, ale zase naozaj tu sú a keď treba niečo, tak vlastne priskočia na pomoc. Môžete nám vysvetliť, v akých priestoroch sa teraz nachádzame, aké všetky zvieratka tu sú a okrem tohto máte aj iné priestory? Teraz sa nachádzame u mňa doma. Toto kasa štienci, ktoré sa nájdenie pre 2 alebo 3 týždňa. Na minus 10 ich nahali v škatuli a jednostavno nebolo prostoru zbog veľakých druhých vecí, pa teraz sa u mňa. A inače na jednom druhom mestu máme veľa kde oko 10 na placu u našej Dragane, ktoré ju pozdravíme to taká, aj Ksenie i ostali, aj Vlastu, aj ostali ekipu. U nje na placi sa ostali zvieratka, ktoré sa, ako nek pojem, naozaj vymučenie. Prečo to robíte? Čo vás v tom vlastne láska motivuje? Veľká láska, aj za to, že sa je, ako nek pojem, nahanie na ulici. Ja som tak prešla kez veľké stvari v svojom živote, aj srodin sa s njima, voľa kto sa nájde tomu, aj každému način pomôcť. Nisu oni krivi, že sa na ulici, nisu oni krivi, že sa vlasnici, alebo nemarnia i len vyhodia, ako tieto kaše z bebov malých, nahadi ich na minus 10, tu voka, aj potom, hej, ne nám pošli sliku, aj to je to, vy sa starajte. Ani my nám to doka nikto neplatí, to je veľký čas, to sa veľké obaveze. Ja som frizerka, kaderníčka, ako god. Ja som zatvorila bukvalno salón, že by som 7 dní, odnosno 2 týždňa sa posvetila im. Znači, gdje maj noc? Im sa im najde domov. Gdje maj noc 24 hodiny. A ešte ma zaujíma, potom keď s tými zvieratkami chodíte aj ku zverolekárovi a tam to tiež stojí nejaké peniaze, to financujete zo svojho vrecka? Zo svojho vrecka. Áno. Financuje sa to aj z nášho vrecka, ale snažíme sa to naozaj, preto vlastne aj vždycky poprosíme ľudí, ktorí tiež možno majú radi tie zvieratá a sú ochotní nám pomôcť. Máme vlastne na našej facebookovej stránke, na Instagrame zverejnené číslo účtu, čiže môžu nám poslať vlastne finančnú pomoc, hej, na číslo účtu združenia. Samozrejme, my nehovoríme, že každý má zaplatiť nejaké peniaze, alebo tak my vítame akúkoľvek pomoc. To znamená, či už pomoc aj v podobe nejakej stravy, hej, že nám niekto kúpi granule, daruje, aby sme tých psíkov mohli ľahšie teda im zaobstarať aj tú stravu, alebo že nám vedia zadovážiť napríklad aj nejaké takéto, hej, prestierky alebo hoci čo vždycky ako je nedostač toho, naozaj tých vecí veľa potrebujeme. Čiže akákoľvek pomoc. Samozrejme, vítame každého, kto by sa nám chcel zapojiť, pomôcť nám, ak má niekto voľný čas, ktorý by chcel využiť aj v takejto podobe. Každý je vítaný, môže sa zapojiť, môže nás kontaktovať. Takže naozaj akákoľvek pomoc je vítaná. A s nami sedí aj Martin, ktorý zatiaľ pozorne počúval celý rozhovor. Tak otázočka aj na neho. Martin, ty si tiež členom tohto združenia a si aktívny, ako pomáhaš ty? Áno, som aktívny a pomáham im, takže chodievam s mamou ráno na nejaký plac, tam, kde máme psíko, chováme ich, môžeme tam niekedy sa s nimi pohrať a tak, hrá sme s nich. A o takých psíkov sa treba starať každý deň, či stačí tak raz za týždeň? Každý deň musí byť to. A prezradiš nám, psíkovia, čo najradšej jedia, aké mňamky majú najradšej? Granulky, varené niečo, čo to isto veľmi mi chcú. A nejaké konzervy ešte by mohli. A máš možno nejaké zvieratka aj doma? Ak áno, aké? Mám 3 psíkov a 2 mačičky. Super, tak to je chválihodné a možno aj ostatné deti by sa mohli k tebe pripojiť, aby ste sa spolu chodili hrať s tými psíkmi. Ja som na začiatku hovorila, že keď som videla na Instagrame tie fotky a tie popisy pod tým, že to bolo pre mňa veľmi emotívne a chcela som spomenúť nejaké konkrétne príklady. Napríklad ste hovorili, že títo psíkovia boli vyhodení v mraze v noci. Videla som tam potom niečo, myslím, že ty si ležala na zemi pri nejakom kanáli. No, porozprávaj nám o tom, aký to bol príbeh. No, dostali sme dojavu. Dojava, aj keď nám veľakto posíže sliku, že je pes udretý aj, že im bukvalno nemôžu prísť. Boja sa. A ja som, to bol padav dažd. 28. januára.
A je, ljema poćahlo volja, čo je potom, ljem satagujeme grupe, a je potom, ljem pohiname. Ja sam se upućila, ja sam rala, ja joj spasim, a je to, je to. Ja sam ne našla pre njoj, ja sam ohljadala, našla sam ho, veoma mi bilo čaško prizljevo, vi nikda nije vijeće ako vam reaguje. Čim je zlomena kičma, čim je zlomeni karlica, čim je, je to veliki udarac. A jednostavno se ja naviki vodim svojom intuicijom, a svojim osjećajem. Ja sam velika empata, a to je empatija, empata ako god. A jednostavno sam se vodila tim. Sonja mi davala koordinate, staje me sa to voli veterinari. Staje me sam pružila prva pomoć. To što smo mogli tom času, odvedli smo tam gdje smo mali odvijest, gdje bol ten čas. A potom djema i noc smo obihadzali, to se infuzije, to sa odihadzanje na rengen i odihadzanje edo veterinar, drugi veterinar, gdje nam predlagali, že taki udarac, že ljepše nego... Že bi bilo lepše kebi možno no, ne žio. Čaško pojedać, že bi se uspao, eutanazija, ali smo se mi borili. To je moki, navali smo moki, a moki je teraz... Moki už začina hoditi, moki behać, už beha. Ali se robilo, ali to me jednostavno počeo, no nije len vom, ja sam taka, ja sam, mnje volio ja vždaja, tam grupa je Mustra Večka, a ovaj, ja sam taka, ja sam za akciju, znači, a gdje me do Golubinjec, gdje smo se mogli bukvalno blaće zaglibić, ovaj, išli smo pro Vučjaka. Aj retrivera. Na to pole? Ano. No to mi smo dostali dojavu, a satelitski prikaz koordinati gdje nahadza sa vom. No bo ti psici se naozaj nahadzali v poli. A už to sam tiež videla na tej fotke, to bolo tiež také emotívne, keď ste tam na tom aute išli s nejakou väčšou partiou. Tak to sa hneď muselo zorganizovať celé, museli sa kontaktovať ľudia s nami, kto má traktor vlastne, kto má prikolicu, lebo bolo blato, autom sa tam ani nedalo vôbec ísť do terénu. Takže všetko sa to podarilo zorganizovať. Veľmi chytro sme sa vyorganizovali. Takže naozaj, keď sa prišlo pre tých psíkov, tak ten vlčiak, on už bol taký unavený, že on nevládal chodiť. Bol to starší psík. 2 týždne ho nebol. Tak, a 2 týždne vlastne ako odišli z Vojky, bol majiteľ, ktorého potom sme my... Prišli sme na to nejako, že kto je vlastne majiteľ. Aj sme ho hneď kontaktovali a on si pre tých psíkov hneď prišiel. Hej. Čiže... A povedal, že 2 týždne pátral vlastne po nich a oni kade táde behali. Psík, ale možno pomáhate aj iným zvieratkám? Všetkým. Tak áno, v podstate hoci aké zviera, ktoré potrebuje pomoc, samozrejme. Niekedy sú aj také komické situácie. Tiež nám prišlo do inboxu správa o tom, že sa nachádza na ulici opustená kačica. A že sama je pobehuje a že či vieme pomôcť teda aj takým zvieratkám. Samozrejme, jedna naša tiež volontérka presne vedela, že kde to asi je a čia je. Takže reagovala tak, že kontaktovala tých majiteľov, aby si vlastne prišli pre ňu. Vedela, že vlastne komu patrí. Takže naozaj, hoci aké zviera, ktoré potrebuje pomoc, samozrejme sme ochotní a vieme zareagovať. Takže nie sú to len psíci, sú to vlastne aj mačičky. Taktiež, ktoré vlastne podobne majú taký podobný osud ako aj psíci na tých uliciach, s tým, že mačičky sú možno trošku šikovnejšie, že sa lepšie vedia vynájsť na ulici ako psíkovia, lebo niektorí sa vôbec nevynachádzajú. Naozaj je to pre nich potom veľmi, veľmi ťažké. Mm-hmm. Hovorili sme tu stále o tom, ako vy pomáhate a mohli by sme zopakovať na záver, ako by iní mohli pomôcť vám. Že by boli odhovornejší. A jednak ideme z tej strane. A jednak buďte odhovorní prema svom članu porodice, lebo ja hľadím ich ako članovi porodice. Znači ako prema svom zvieratu. Nepúšťajte ju voka, že by sa umnožávali. Presne tak. Čiže my očakávame. Myslím, že aj oni očakávajú naozaj, že každý zodpovedný majiteľ sa vlastne bude správať zodpovedne a to tak, že si bude... dávať pozor na svoje zviera. Zviera by naozaj, či už psík, aj mačky sú dokonca, majú by byť označené mikročipom, dokonca je to aj zákonom vlastne stanovené. A hlavne teda mali by dbať na to, alebo dávať pozor, aby nedochádzalo k tým nechceným potomkom, hej, alebo tým nechceným štencom, alebo mačičkám.
A v podstate môžu to riešiť tak, že buď to riešia jednou cestou alebo druhou cestou. My hovoríme, že naozaj najhumanejší spôsob, ako vlastne vyriešiť problém celkový zvieratiek na ulici, je vlastne tá sterilizácia a kastrácia. Čiže toto je jediný spôsob, ako sa dostať k tomu, aby to bolo kontrolované a aby ich nebolo toľko. Čiže toto by pre nás bola najväčšia pomoc a samým tým by sme ani my nemali toľko ani práce okolo toho, ani zachraňovania, keď by každý zodpovedný majiteľ si vlastne svojho miláčika sterilizoval, kastroval. Keď už nie je za ten spôsob, treba dávať pozor naozaj na to, aby potom nechodil, nevychádzal na ulicu, neodchádzal z domu. A ešte ma zaujíma tie psíky, aj ktoré máte tu, aj na tých iných miestach. Ak by niekto chcel si ich udomácniť, tak je taká možnosť? Áno. Aby si zobral toho psíka k sebe domov, aj sa o ňoho staral, aby si ho ako zobral samozrejme. K sebe. No, takže, ale my sa po mne, cez veľkú procedúru, že nemôže každý väznúť psa. Nemôžete ty väznúť psa a držať ho na reťazi nakrátko, samozrejme. No, lebo ipak sa to... Ak pomáhame deťom, ak pomáhame porodicom, nás veľa osudujú na osnovu toho, že my ich hľadíme ako deti. Ipak sa oni volia tie deti. Nie sú oni kriví, že sa vyhodili na ulicu. Takže hľadíme ako da sa členovi veľačí... Rozumiem, že by sa to vodilo račun o ním, ako presne. Sa patrí. Ako sa patrí. To sú aj naše podmienky. A to sa myslí väčšie. Ako náhle sa nám niekto hlási, že by chcel psíka si zobrať, adoptovať, prechádzať cez takú našu kontrolu, vždycky sa ho pýtame. Mocnú kontrolu. Vždycky sa pýtame, či majú ohradený dvor, čiže nemôže sa stať, že nemajú ohradený dvor, aby ten psík nemohol chodiť po ulici. To je jedna z podmienok, samozrejme. Reťaz, box vôbec neprichádza do úvahy. A samozrejme, vždycky sa tam zdôrazňuje, že ten psík možno bude potrebovať veterinára alebo pomoc nejakú každoročné očkovanie povinné. Čiže naozaj starostlivosť potom o to zvieratko. Takže musíte zistiť, či je ten záujem vážny. Presne tak, či je ten záujem vážny. Potom sme v kontakte s tými adoptívnymi majiteľmi a posielajú nám fotky, videá, dokonca chodíme k ním domov na kontrolu, obchádzame. Spýtujeme sa, čo načím, ak im načím voľaký liek, môžu nás navolať, čo goda načím, môžu nás navolať. A že by neprišlo do zloupotrebe, do zloupotrebe týchto kakúcikov, lebo naozaj je to šakovakých ľudí, my to nevolíme. Akí sú krásni, poslušní a mierni, takže máte za sebou udruženie Foxy prvý rok fungovania. Marty, na záver, čo by si zaželal tomuto združeniu do ďalších rokov? No tak chcel by som ešte tak psíkov viacej. Chcel by som, že by bolo ešte viacej lásky. To si povedal krásne. Aby si všetci našli dom, že? A čo by ste si vy same zaželali do ďalších rokov? Poďme zrazu, aby dve azyl. My by sme si zaželali, aby sme my ako združenie vôbec nemuseli existovať, aby sme sa dostali do toho bodu, že naozaj majitelia budú zodpovední, že sa zákon bude dodržiavať, že bude právoplatný aj pre tieto zvieratá, že budú mať svoje práva a že sa naozaj nebude stávať, alebo že sa minimálne stane, že nejaké zviera zostane na ulici bez domova. Čiže ja si želám to, aby tie zvieratá mali inú hodnotu, ako čo majú teraz momentálne, lebo teraz majú takú hodnotu, že sa delia naozaj ako čokoládičky a nemajú takú tú hodnotu, že je to živé zviera, je to živé stvora, o ktoré sa treba starať, že je to člen rodiny, že si vyžaduje aj čas, aj peniaze, aj prostriedky, čiže všetko, čo s tým ide. Aby si to ľudia uvedomili. Ja vám veľmi krásne ďakujem za tento rozhovor aj za váš čas. A milí diváci, ak by ste chceli toto združenie sledovať buď na Facebooku alebo na Instagrame, stačí, ak si naťukáte udruženie Foxy a každý deň môžete sledovať, čo majú nové.
Aj tento raz sme pripravili duchovnú časť relácie s názvom Hrad prepevný. Prihovorí sa vám staropazovský evanjelický farár Igor Feldy a okrem príhovoru prečíta aj z Biblie z Evanjelia podľa Jána 3. kapitolu časť o Nikodémovi. No okrem Biblie vezme do rúk aj inú knihu, takzvanú knihu bez slov, ktorá má však rôzne farby. O tom všetkom v nasledujúcich minútach. Milí naši diváci, srdečne vás zdravím pri sledovaní relácie Hrad prepevný. Nachádzame sa uprostred pôstneho obdobia cirkevného roka. V tomto období sme taký viacej sústredení na tú smutnú časť kresťanského posolstva a to je tá, že Pán Ježiš Kristus trpel pre nás a najmä sme sústredení na kríž Golgoty, na to, čo sa dialo okolo Neho. A uvedomujeme si znova a znova, koľko stála Božieho Syna, Pána Ježiša Krista, tá cena nášho vykúpenia, ktorú my prijímame zdarma z milosti Božej. Spasení sme z milosti a to si privlastňujeme cez vieru, ako nám Efeským 2.8 hovorí. Ktorí ste možno boli na našich biblických hodinách v období za nami, tak ste si všimli, že pani farárka hovorila na tému oltárne rúcha a tiež spomínala, že v rámci cirkevného roka sa strieda veľa farieb na oltári. Najmä sú to farby, ako je biela, symbol čistoty, radosti, vzkriesenia Pána Ježiša, potom čierna, symbol jeho utrpenia, rúcho je čierne napríklad na Veľký piatok, potom máme farbu fialovú, ktorá bola niekedy na oltáre v Jeruzalemskom chráme a v stánku zhromaždenia ľudu Božieho, keď putoval do zasľúbenej zeme, ako to Hospodin prikázal tú fialovú farbu tam postaviť na oltár. Najviac a najdlhšie v cirkevnom roku je zelená farba. Zelená farba je symbol života a symbol toho, že Hospodin nás chráme Božom v kostole, kde sa slovo Božie káže, vysvetľuje, vedie ako na tých zelených pastvách, ako tie ovečky, ktoré idú za dobrým pastierom, tak aj my ideme za našim pastierom, Pánom Ježišom Kristom a On nás chová svojim slovom a dáva nám tú živú vodu, ktorú tiež pijeme, keď počúvame Jeho sväté slovo. Preto tá zelená farba je prítomná často v rámci cirkevného roku v našom kostole. Ešte je tam aj červená farba. V tom kontexte červená farba symbolizuje oheň. Viete, keď tak mocne oheň horí, tak okrem žltej a pomoranžovej vidíme takú červenú, mocnú farbu. A to je prítomnosť Božia medzi nami, tá energia, tá sila Ducha Svätého, ktorého nemáme uhášať v nás, ale ona hreje naše srdcia a rozhorí sa v našich dušiach, keď cítime Božiu blízkosť na tejto zemi aj chráme Božom. Taktiež červená farba má aj iný symbol, aj mnohé farby môžu aj niečo iné znamenať. Dnes sa budeme tiež zaoberať farbami, ale na trošku iný spôsob. Chcel by som predtým, ako sa vhlbíme do našej dnešnej témy, a to je vlastne pravá pôstna téma, budeme myslieť o kríži Pána Ježiša a o našom spasení, vykúpení. Chcel by som vás poprosiť, aby ste toto dnešné posolstvo naozaj tak nejak hlbšie vnímali. Aby ste zabudli na všetko ostatné, čo je vôkol vás, aby ste sa nesústreďovali ani na mňa ako osobnosť, kto to hovorí. Určite máte všelijaké pozitívne mienky,
Určite máte možno aj nejaké negatívne mienky, možno aj nejaké predsudky oproti mne. Ja chcem, aby toto posolstvo, ktoré teraz hovorím, v každom slova zmysle nebolo moje, lebo ono moje nie je, ale je to posolstvo svätého Boha, cez mňa hriešného a slabého človeka, ktoré chcem, aby prešlo do srdc každého jedného, ktorý toto počúva, lebo bratia a sestry, vážení diváci, naozaj žijeme vo veľmi komplikovaných časoch a toto, čo sa deje okolo nás, nás len vedie k tomu, aby sme si uvedomili, že sme pútnici na tejto zemi, že náš život môže byť za pár dní ukončený na tejto zemi a že po smrti prichádza naozaj ten spravodlivý Boží súd nad životom každého jedného z nás. A ako tam obstojíme, to sa dnes môžeme dozvedieť, ak si naše duše, naše srdcia otvoríme pre posolstvo, ktoré Boh cez svojho Ducha Svätého, cez svoje slovo má dnes do našich srdc hovoriť. Tak z Božieho slova si prečítame iba niekoľko veršov a ja vám prerozprávam jednu pravdivú udalosť o jednom stretnutí pána Ježiša s jedným mužom, ktorý sa večer stretol s Ježišom, lebo bol náboženský líder toho obdobia a vtedy nebolo populárne, aby sa kňazi vtedajšej doby židovstva stretávali s pánom Ježišom, lebo mali výhrady oproti nemu. Tento muž sa menoval Nikodém a tento príbeh o stretnutí Nikodéma a pána Ježiša nám zaznamenal evanjelista Ján v 3. kapitole, povedali by sme do 21. verša. Nebudem vám každý verš čítať, ak budete chcieť, slobodne si ešte v dnešnom svetom nedelnom dni Pánu Bohu zasvetenom sami prečítajte, znamená evanjelium podľa Jána, 3. kapitola. V krátkosti ide tu o to, že ten farizej, popredný muž, prišiel k pánovi Ježišovi v noci, chcel sa s ním stretnúť, cítil, že niečo v tomto Ježišovi je. A i hneď Ježiš začína tento rozhovor na zvláštny spôsob, hovorí mu, ak sa niekto nenarodí znova, nemôže uzrieť kráľovstvo Božie. On sa pýta, že ako sa môže niekto narodiť, keď je už starý, nemôže, až humorne hovorí, voj znova do života svojej matky, teda do brucha, narodiť sa. A pán Ježiš mu vysvetľuje, že tu nejde už o telesné narodenie, ale ide o narodenie z ducha a z vody. A dokonca tu na spomína aj hlas, vietor veje, kam chce, čuješ jeho hlas, ale nevieš, odkiaľ prichádza. Tak je to aj s tým, ktorý sa narodil z ducha. Zle som povedal, nie z ducha a z vody, ale práve tu nás sa hovorí z vody a z ducha. Naši teológovia nám to svedčili aj na základe tohto textu, že toto z vody znamená krst svätý. A z ducha znamená, povedzme si podmienečne, že konfirmácia alebo to naozajstné znovuzrodenie, keď človek odovzdá svoj život Pánu Bohu cez pokánie zo svojich hriechov. Väčšina z vás, ktorí toto pozeráte, ste pokrstení. A u Marka 16.16 čítame, že kto uverí a bude pokrstený, bude spasený. Teda tieto dve veci sú potrebné ku spaseniu. Byť pokrstený a veriť. Veriť Pána Ježiša Krista. No, a teraz pán Ježiš vysvetľuje ešte hlbšie, keď hovorí Nikodémovi, ale aj nám všetkým tieto slova. Tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v neho. Lebo neposlal Boh svojho syna na svet, aby odsúdil svet, ale aby ho spasil. Kto verí v neho, nebude súdený. Tu prichádzame k tomu súdu, o ktorom sme hovorili, že kto zažije vo svojom živote toto osobné stretnutie s Pánom Bohom cez znovuzrodenie, ten už nejde na súd. A ja vám to tam vysvetľuje aj ďalej, že prešli sme zo smrti do života, keďže sme cez pokánie zomreli svetu, hriechu, sebe, diablovi a
a žijeme v moci Božej, my už viacej zomrieť nemôžeme. Ak aj telesne zomrieme, to je len jedna transformácia do jednej inej, lepšej reality, do návratu do toho strateného raja, z ktorého sme vyšli. A teraz prejdime na tie farby a ešte raz si toto tak rekapitulujme na základe týchto papierov, ktoré nazývame kniha bez slov. Vidíte, tu sú len farby. Nie sú nejaké písmená. To je kniha bez slov. Ale táto kniha nám má veľa toho povedať. Pozrite sa takto. Zelená farba, sme hovorili, že symbolizuje život. Zelená farba rozpomína našu dušu na stratený raj, kde sme boli umiestnení do jedného krásneho sveta, do rajskej záhrade, kde všetko kvitlo, voňalo, kde boli plody, ktoré sme mohli jesť a žiť večne, kde vtáčací spev rozradosňoval našu dušu a kde, čo je najkrajšie a najdôležitejšie, tí prví ľudia sa mohli prechádzať so svojím stvoriteľom, s Pánom Ježišom, kráčať, zhovárať sa. Mali sme ten intímny, blízky vzťah s ním. Lenže, čo sa stáva? Niekde zvonku, do tohto raja, prichádza niekto, kto už dávnejšie sa rozhodol byť sám sebe Bohom a vyrovnať sa so stvoriteľom. Diabol, hovorí sa tam v podobe hada, ktorý zviedol týchto prvých ľudí a v ich srdci sa stalo toto. Prišla čierna farba. Stal sa hriech. Nedôvera Pánu Bohu, ktorý všetko dobré nám želal, ale predsa nás nestvoril ako robotov, aby sme len vykonávali jeho vôľu, ale dal nám slobodnú vôľu, aby sme sa dobrovoľne rozhodli, či chceme ísť s ním, alebo chceme ísť cestami toho, ktorý nám prináša negativitu do našich životov a na konci aj večné zatratenie, lebo Pán Ježiš definoval diabla ako otca lží, otca klamov. On vám sľubuje všetko dobré, všetko krásne a na konci sa to môže a určite sa obráti na zlé aj pre vás. Ale Pán Boh, ako sme čítali u Jána 3.16, nenechal svet padlý tak. On aj nadalej miluje tento svet. A všetko to dobré, čo ešte zostalo z toho strateného raja, rozpomína našu dušu a túžime navrátiť sa do toho krásneho sveta, z ktorého sme vypadli, z ktorého sme teraz prišli do tejto reality, ktorú nazývame padlý svet. Teraz máme pred sebou farbu červenú. Čo by v tomto kontexte červená farba symbolizovala? Tam sme niekedy hovorili v kostole, že červená nám symbolizuje najmä na sviatok Turíc, z Ducha Svätého a oheň, ktorý horí v srdciach veriacich. A v tomto kontexte táto červená farba symbolizuje krv Pána Ježiša. Jeho rany preklaté preto, aby jeho krv nás zmila od našich hriechov, aby nám vrátila život. Lebo v Biblii čítame, že v krvi je život. A krv Božieho Syna, samého Boha, ktorý prišiel v osobe človeka, Pána Ježiša medzi nás, Pán Boh cez jeho krv, odpustenie našich hriechov, tohto čierneho, čo je už v našej duši, v našich srdciach, tak zmýva nás od všetkého toho čierneho a my sa znovu zrodujeme duchovne, stávame sa aký? Bielý ako sneh. Stávame sa znova deti Božie a putujeme do nového Jeruzalema, miesta pokoja, mesta pokoja, ktoré to mesto teda Boh chystá pre tých, ktorí ho milujú. Čítame v Biblii v Zjavení Jánovom, že to nové mesto bude také krásne, bude mať lesk zlata, bude mať zlaté ulice, budú tam mnohé drahé kamene svietiť vôkol tých, ktorí sa tam budú prechádzať. Nevieme, či to bude doslovne také, ale tento symbol nám chce povedať, že vlastne prejdeme raz absolútne
do toho nádherného nového sveta, ktorý Boh chystá pre tých, ktorí ho milujú. Bratia a sestry, neberme toto ako nejakú rozprávku pre malé deti, ale buďme dôverní k Pánu Bohu a uvedomme si, že cez Ježiša Krista Pán Boh prišiel na tento svet, nie aby tento svet odsúdil, ale aby ho spasil. Pán Ježiš príde druhýkrát. Vtedy už nebude možnosť pokánia. Vtedy príde ako sudca živých i mŕtvych. Nikto neunikne jeho spravodlivému súdu. Preto je čas, aby sme sa zastavili, aby sme svoju dôveru odovzdali Pánu Bohu, aby sme sa znovu zrodili pre jeho prichádzajúce kráľovstvo, ktoré už teraz môžeme prežívať v našich dušiach vtedy, keď sa k Bohu obrátime, keď príjmeme obeť Pána Ježiša za naše hriechy a keď aj my osobne vyznávame a vyznáme Boh môj a Pán môj, ako Tomáš vyznal, keď videl jeho prekleté rany vzkrieseného Pána Ježiša Krista pred sebou. Lebo blahoslavení sú, ktorí nevideli a predsa uverili. Preto vás na záver prosím, aby sme zohli naše hlavy a dotknutí týmto Božím slovom svoj život odovzdali do Božích rúk a poprosili Pána Ježiša Krista, aby nám odpustil všetky naše hriechy, aby jeho smrť na kríži nebola márna pre nás. Pane Ježiši Kriste, ďakujeme Ti, že si zomrel za nás na dreve kríža, že Tvoja predrahá krv myje naše hriechy, naše myšlienky, slova, skutky i našu podstatu, ktorá je padlá, je hriešna. Prosím ťa, drahý môj spasiteľ, pomôž od dnešného dňa, aby som bol Tvojím. Odpusť mi každý vedomý, nevedomý hriech a naplň ma svojim Duchom Svätým, aby som bol Tebe po vôli a do konca svojho života žil podľa Tvojho slova a v moci Tvojho Ducha. Amen. Nech vás všetkých požehná Boh, Otec, Syn i Duch Svätý, na veky požehnaný. Amen. To už bola bodka, posledný bod dnešného scenára. Na záver dovoľte ešte dve veci. Keď sa vysiela táto relácia, vidíte na obrazovke stále buď mňa, alebo Zdenku Kožíkovú. Avšak za kamerou, v zákulisí redakcie, sa podieľajú na príprave tejto relácie aj naši kolegovia, ktorých chcem menovite spomenúť. Za kamerou aj tentoraz stojí Miloš Todorovič, alebo niekedy je tam Zoran Jeremič. V strižni pri montážnom stole sedia Ivan Ďurič alebo Dejan Todorovič. A neraz nám buď s materiálom, alebo aj inou službou pomôžu kolegynky Daniela Gorčičová a Jelena Bugarin. Ak sa vám teda naša relácia páčila, veľkú zásluhu na tom majú aj všetci tých, ktorí som menovala. No a tá druhá vec, zajtra je Deň žien, milé ženy, užijme si to všetky naplno, uvedomme si, aká je naša hodnota, aké sme krásne, nenahraditeľné a výnimočné. Ale, milé ženy, dovoľte aj poznámočku na adresu mužov. Aj oni sú výnimoční, pretože bez mužov by sme boli len ako jedna ručička v hodinách. Ďakujeme, že ste nás sledovali a dovidenia o týždeň.